Aj tento rok sa už po 17. krát otvorila Akadémia 3. veku pre dôchodcov. Akadémia je súčasťou Centra pre edukáciu a výskum seniorov na Zimnej ulici v Spišskej Novej Vsi. Jej hlavnou náplňou je ponuka vzdelávacích aktivít v podobe prednášok na témy určené ľuďom na dôchodku. Na otvorení akademického roka boli odprezentované plány výuky a uskutočnil sa aj zápis študentov. Dnes máme otvorenie, povieme si základné organizačné záležitosti, vyberieme peniažky, poplatok na celý rok, na obidva letný a zimný semester je 60 eur, pretože my sme vlastne občianske združenie, pod ktorým táto akadémia funguje. Spolupracujeme s Prešovskou univerzitou, s pani dekankou Beatou Balogovou, ktorá nám pomáha, dodáva nám profesorov prednášajúcich. Spolupracujeme s ňou od začiatku vzniku, vlastne vtedy ešte univerzity 3. veku. Ja som začala chodiť pred 2 rokmi, teraz to bude môj 3. rok a som si povedala, že pôjdem medzi ľudí trošku a dozviem sa ešte niečo iné, nachytám iné vedomosti. Ja som spokojná, ako mne sa to páči, tá aktivita. Akadémia je pre mňa druhý domov. Chodím, takto navštevujem už 12 rokov. Takže už mám tu na prakticky prechodný pobyt. A hlavne, keď už tak človek je, že už je v tom dôchodkovom veku, tak je to naozaj také spestrenie. Sú to prednášky na rôzne témy, stretávame sa každý pondelok o 2. na Zimnej 48. Tým by som chcela vyzvať aj ďalších dôchodcov, dôchodkyne, ktoré majú záujem o vzdelávanie, aby nás prišli navštíviť. Zoznam termínov, tém a vyučujúcich v akademickom roku 2024-2025 je už stanovený ako na letný, tak aj na zimný semester. Témy ako napríklad výchova charakteru, sila slova alebo estetika v nás a okolo nás je pre dôchodcov veľmi lákavá. Na prednášky vedené profesormi alebo inými odborníkmi tak pravidelne chodí okolo 40 až 50 ľudí. Pokiaľ som teraz videla, že koľko nás prišlo na otvorenie, tak si myslím, že je celkom dobre, lebo máme študentov, ktorí tu chodia od začiatku, čiže 17 rokov. A konkrétne vedľa mňa sedí pani, ktorá za 17 rokov vynechala zatiaľ len jednu prednášku. Chodia k nám títo prednášajúci väčšinou z katedry z Košic, Prešova, ktorí majú rôzne témy, či psychológia, či etika, či hudba, či aj politiku, sem tam zamiešame si do toho. A je to veľký prínos, lebo človek sa dozvie toho viacej. Doteraz sme mali rôzne ročníky, mali sme aj vyše 70 študentov, čo je už by som povedala pomerne dosť veľa. Človek sa nachádza medzi ľuďmi, rovesníkmi, kde máme možnosť prísť trošku na iné myšlienky a spolu zaspomínať na svoju minulosť, hej, ktorá bola krásna. Pre dôchodcov je dôležité nielen sa niečo nové naučiť, ale aj spoznať nových ľudí a spoločne si užiť znovu strávený čas v školských laviciach. Sú tam aj nové tváre, takže verím, že nás sa nazbiera viacej, lebo človek potrebuje sa trošku aj skultúrniť, aj s ľuďmi stretnúť. Človek si aj v staršom veku môže pripomenúť všelijaké vedomosti, ktoré už zabudol. A potom je to dôležité kvôli tomu, že si na starosť človek môže cibriť aj ten rozum. Že musí trošku zapojiť všetky tie myšlienky, rozmýšľať, čo už sa učil na vysokej škole alebo na strednej. My sme tu asi takí 30, ktoré je to, by som to nazval ako zdravým jadrom, ktorí sme tu už 10 a viac rokov. Sú to na spolužiaci alebo spolužiačky, ktorí už takých 15 rokov tu nachodia. Hej? No a jednak to, že vedomosti, jednak socializácia. Hej?